Na dokonalé a mäkučké škoricové slimáky budeme potrebovať všetky tieto ingrediencie. Ideme na kvások. Zmiešame cukor s vlažnou vodou a droždím, či sušené alebo čerstvé, ktoré vám viac vyhovuje. Premiešame, prikryjeme a necháme pár minút postáť. Keď je to takto pekne napenené, pridáme mlieko, zhruba 3/4 pripravenej múky, premiešame, dáme troška soli, vajíčka, olej a zvyšok múky. Kuchynský robot je veľký pomocník, ale ja rada miesím ručne. Podľa potreby ešte dosypeme múku, vymiesime cesto, môže byť troška lepivé a necháme ho zhruba 2 hodiny prikryté kysnúť. Takto nejako by malo po 2 hodinách vyzerať a ideme na náplň. K roztopenému maslu pridáme hnedý cukor, ja ním teda nešetrím a ako vidíte nešetrím ani škoricou. Tento recept vyjde na 2 plechy, takže si ich poriadne vytriem maslom, dám zohrievať rúru a ideme na vaľkanie. Cesto rozdelíme na 2 polovice, keďže máme 2 plechy a ja ho vaľkám na zhruba 0,5 cm a celého potriem škoricovou náplňou. Krájačom na pizzu si cesto ľubovoľne nakrájam a závisí, či chcete mať väčšie alebo menšie slimáky. Ja mám radšej menšie, preto krájam užšie pasiky a preto si ho rozrežem ešte aj na polovicu. No a cesto rolujeme a postupne ukladáme na plech alebo do zapekacej misy. Slimáky v nej nemusia byť dokonale uložené, pokojne nechávajte väčšie či menšie medzery. Uvidíte, že sa vám na konci všetky pekne spoja. Posledným krokom je príprava polevy. Tu len zmiešame zmäknuté maslo s čerstvým syrom, vanilkovým a práškovým cukrom. Slimáky potrieme polevou hneď po upečení, keď sú ešte horúce. To je veľmi dôležitý krok. Ako vidíte, ja nešetrím ani polevou a vy sa aj tiež nemusíte báť. Z estetického hľadiska to nemusí byť výhra, ale dôležitá je chuť a garantujem vám, že tieto budú chutiť skvelo.